Ja vás dnes opäť zdravím, zdravím vás Peti Vráč, dneska už samozrejme tak vy ste v novom pracovnom. A dneska budeme niečo robiť v tejto prednej izbe, kde som chcel celý tento deos, alebo tak keby bolo populárne, ľudia to všade dávali ten deos. Takže dneska sem tento deos je pekne dole a vyťahať všetko preč. Ide tam pod tým aj nejaká minerálna vata alebo sklená vata, je to trošku zateplené. Aj keď ľudia to nemá nejaký význam, ale trošku zateplené. Takže toto všetko si dáme dneska preč, tak vysledujte. Zatiaľ čaute. Sa deje s domom, ktorý nemá urobený stužujúci venec. Čiže v našom prípade sa normálne tá predná časť ako keby uvoľňuje od tej ďalšej časti a pozrite, čo sa deje. Normálne tam obchám celé dva prsty. Takže stužujúci venec, jak vidíte, je nesmierne dôležitý. Takže bude aj tu. Ako môžete vidieť, obklady už konečne dole, takže toto by sme mali. Najbližšie zapustím dole do podlahy a takisto zapustím aj do toho stropu. Všetko musím dať dole, podlahy dať von. Tieto omietky tiež musia ísť všetko dole, všetko je duté, takže omietky pôjdu tiež dole. Tak ďakujem, že ste si dneska našli opäť na mňa čas a ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne, čaute.